Ahojte! Na tomto kanáli vystupujem pod pseudonymom Kvantová bublina a nasledujúcich niekoľko mesiacov vám budem rozprávať o vede a budem vám robiť takého vesmírneho sprievodcu. V priebehu tejto série budeme skúmať vesmír od tých najmenších subatomárnych častíc až po planéty, hviezdy, čierne diery alebo galaxie a povieme si dokonca aj o tom, ako vznikol samotný vesmír a aký ho čaká osud v ďalekej budúcnosti. Budeme si klásť aj zložité otázky, na ktoré nepoznáme jednoznačnú odpoveď a vyžadujú oveľa viac komplexnejší pohľad na vec. A verte mi, týchto otázok je v kozmológii nespočet. Čo je tmavá hmota a tmavá energia? Ako vieme, že vesmír mal počiatok? Odkiaľ sa vôbec vzal a prečo začal expandovať? A má vôbec zmysel pýtať sa, čo bolo pred veľkým treskom? Toto sú len niektoré témy, ktorým sa budeme venovať následujúci rok, no myslím, že by sme mali začať úplne od začiatku. Veda nám hovorí, že veci, ktoré poznáme, nemusia byť také, aké si myslíme, že sú. Pochopenie toho, že sa môžeme mýliť, je nevyhnutné a snaha potvrdiť či vyvrátiť naše myšlienky je jediný spôsob, ako nájsť cestu k pravde. Skrátka, veda musí byť predovšetkým úprimná, ak chceme skutočne prísť na podstatu veci. No a pokiaľ sa jedná o astronómiu, je tu jeden skutočne frustrujúci aspekt. Skoro všetko, čo študujeme, je príliš ďaleko a väčšinou nemáme skutočné vzorky na laboratórny výskum. Ale aj napriek tomu sme prišli na iné spôsoby, ako získavať informácie o vzdialených objektoch, a to predovšetkým pomocou svetla. Takže tento odbor je z veľkej časti založený na štúdiu rôznych vlnových dĺžok elektromagnetického spektra. Okrem toho, od roku 2016 bežne pozorujeme aj gravitačné vlny, ktoré nesú informáciu o splynutí hmotných neutrónových hviezd či čiernych dier. V posledných rokoch sa tiež kombinujú výsledky získané pozorovaním elektromagnetických a gravitačných vln, neutrín a kozmického žiarenia, čím sa zaoberá tzv. Multi-messenger astronómia. Astronómia sa dramaticky vyvíjala v priebehu minulých storočí a časom vznikli oblasti astrofyziky a kozmológie. Vzhľadom na to, v akej technologickej ére sa nachádzame v súčasnosti, môžeme povedať, že sme sa o vesmíre naučili už celkom dosť vecí a dokonca dokážeme odpovedať na základné otázky o našej existencii. Vieme, aký je vesmír starý a ako vznikol. Pre niekoho, kto sa nepohybuje vo vedeckej oblasti, to bude absurdné a pravdepodobne bude skeptický, no v skutočnosti máme veľa dôkazov a obrovské množstvo dát, ktoré potvrdzujú náš súčasný model vesmíru. Niet pochyb, že za posledné storočia sme urobili obrovský pokrok. Vyvinuli sme sofistikované technológie, ktoré nám pomohli vyplávať do hlbokého vesmíru a hoci je tu ešte stále mnoho vecí, na ktoré nepoznáme odpoveď, naše chápanie vesmíru sa každým dňom zlepšuje. Konečným cieľom tejto vedy je jedna teória, ktorá nám vysvetlí a popíše celý vesmír. No a to je samozrejme nesmierne ťažké a preto sa to zatiaľ nikomu nepodarilo. No máme aspoň čiastočné teórie, pričom každá z nich popisuje niečo iné. Dnes vedci opisujú vesmír pomocou dvoch hlavných teórií. Prvou z nich je všeobecná teória relativity, ktorá opisuje gravitáciu a veľké štruktúry vesmíru v rozmeroch od niekoľkých kilometrov až po 10 na 24 kilometrov, čo je vlastne rozmer pozorovateľnej časti vesmíru. Kvantová teória naopak popisuje všetky javy v malých mierkach, takže všetko, čo sa deje napríklad na úrovni jednotlivých častíc. Tieto teórie sa však nedajú zlúčiť a to znamená, že aspoň jedna z nich nie je úplne správna. No aj napriek tomu sme vďaka nim urobili za posledné roky neuveriteľné pokroky. Cieľom dnešnej fyziky je preto nová teória zahrňajúca všeobecnú teóriu relativity a aj kvantovú teóriu. Teda kvantová teória gravitácie, ktorú zatiaľ nemáme, ale možno sme už len krok k tomu, aby do seba všetko zapadlo ako skladačka. Alebo sme od toho možno ešte veľmi ďaleko.
Vďaka astronómii vieme, že sme na sférickej planéte s priemerom 13 000 km s atmosférou a magnetickým poľom, ktoré nás chráni pred slnečným vetrom zo Slnka vzdialeného 150 miliónov kilometrov. Svetlo z neho sa šíri naprieč vesmírom a osvetľuje planéty, prach, asteroidy a kométy, pričom niektoré z nich uháňajú okolo Kuiperovho pásu cez Oortov mrak k ďalším hviezdám, ktoré sa nachádzajú v obrovskej špirálovej galaxii Mliečna dráha. Tu obklopujú hviezdokopy a susedné galaxie, ako je napríklad Andromeda, a vytvárajú galaktické kopy, ktoré sa zhlukujú do gigantických vlákien, ktoré sa tiahnú naprieč celým vesmírom. No a ten sa rozpína každý deň, dnes ešte rýchlejšie ako včera kvôli tmavej energii a dokonca môže byť súčasťou nekonečne veľkého multivesmíru, ktorý sa rozprestiera v časopriestore. Vidíte? Astronómia je super. Hoci v týchto epizódach trochu zabrdneme do teoretickej fyziky, astrofyziky a kozmológie a niekedy budeme hovoriť o zložitejších veciach, stále je to oblasť, ktorá sa dá ľuďom dobre sprostredkovať a veci, o ktorých si povieme, budú chápať všetci bez ohľadu na to, či majú s astronómiou nejaké skúsenosti alebo nie. A možno sa vám niekedy budú informácie zdať mätúce a znepokojivé, čomu sa vôbec nedivím, pretože vesmír je doslova preplnený fascinujúcimi a bizarnými vecami. No aj keď o nočnej oblohe vieme čoraz viac, vidíme ju čoraz menej. Väčšina obyvateľov našej planéty je neustále obklopená nejakým osvetlením a len ťažko si dokážeme predstaviť úplne tmavú nočnú oblohu, ktorá sa každú noc naskytovala starovekým a raným civilizáciám. Už od čias vzniku ľudstva sme skúmali nebesia voľným okom, čo bolo v tej dobe nesmierne dôležité. Keď sa na oblohe objavili určité hviezdy, ľudia vedeli, že sa začne otepľovať a dni sa predĺžia. A keď videli zase iné hviezdy, pripravovali sa na zimu. Časom sa však tieto hviezdy začali spájať s vyššou mocou a tak sa zrodila astrológia. Verilo sa, že hviezdy majú záhadnú moc a že pozorovaním nočnej oblohy sa dá predpovedať budúcnosť. Ale pamätajte, že astronómia je veda, zatiaľ čo astrológia nie je. Jedna z prvých myšlienok bola, že všetko sa točí okolo Zeme, čomu verili aj Platón a Aristoteles a až neskôr poľský matematik a astronóm Koperník prišiel s myšlienkou, že stredom slnečnej sústavy je Slnko. Tento model potom vylepšil objaviteľ troch základných zákonov pohybu nebeských telies Johannes Kepler a o pár desaťročí ho doplnil ešte Isaac Newton, ktorého objavy v matematike, optike a mechanike položili základy pre modernú fyziku. V 17. storočí boli veľkou revolúciou ďalekohľady, vďaka ktorým taliansky astronóm Galileo Galilei objavil 4 hlavné mesiace Jupitera, krátery na mesiaci a ešte oveľa viac. Asi pred storočím vznikla fotografia, ktorá zjednodušila mapovanie nočnej oblohy a odhalila pre nás inak neviditeľné nebeské telesá, detaily v galaxiách a nádherné oblaky plynu a prachu vo vesmíre. Prvé fotografie Mesiaca a Slnka boli publikované už v 40. rokoch 19. storočia, po ktorých nasledovali snímky hviezdy Vega. Na začiatku 20. storočia sa stále verilo, že všetko, čo vidíme na oblohe, vrátane všetkých hmlovín, sa nachádza v našej galaxii. Ale Edwin Hubble rozlíšil jednotlivé hviezdy v hmlovine Andromeda a nakoniec vypočítal aj ich vzdialenosť od Zeme. Ukázalo sa, že tieto hviezdy, a teda aj zdanlivé hmloviny, sa nachádzajú ďalej ako všetko ostatné v našej galaxii a jedná sa teda o cudzie galaxie, čo bol v astronómii veľký zvrat. V druhej polovici minulého storočia boli vynájdené digitálne detektory. Začali sme používať počítače na priamu analýzu dát a spolu s technologickým pokrokom rástla tiež schopnosť astronómov vidieť čoraz ďalej. Tento pokrok bol šialene rýchly, pretože sa udial v podstate za pár desaťročí. A druhá svetová vojna všetko urýchlila ešte viac, keďže odštartovala éru vesmírnych letov a to, čo bolo v minulosti predmetom sci-fi, sa rýchlo stávalo realitou.
50. rokoch vypustil Sovietsky zväz do vesmíru prvý satelit a už o 5 rokov neskôr kozmická loď z NASA navštívila Venušu. Tieto vesmírne preteky vyvrcholili v 60. rokoch pristátím na mesiaci v rámci programu Apollo. Na konci 20. storočia bol na obežnú dráhu vynesený jeden z najdôležitejších ďalekohľadov v dejinách astronómie, a to Hubbleov vesmírny teleskop. Pozemské ďalekohľady a vesmírne teleskopy sú čoraz výkonnejšie a hviezdnu oblohu už preskúmali do takých detailov, o akých starovekí domorodci nikdy ani nesnívali. V roku 2019 sa nám tiež vďaka 8 rádioteleskopom rozmiestnených po celej Zemi podarilo prvýkrát odfotiť čiernu dieru v centre galaxie M87 a neskôr sme tiež urobili snímok čiernej diery Sagittarius A, ktorá sa nachádza v strede Mliečnej dráhy, čo ste určite zaznamenali, pretože táto správa doslova obletela celý svet. Okrem toho sa v priebehu tohto 10-ročia plánuje sprístupniť aj observatórium Vera Rubin, čo je jeden z najväčších ďalekohľadov na svete, a predpokladá sa, že za 10 rokov činnosti pozbiera dostatok dát na vytvorenie 3D mapy pre nás známeho vesmíru, ktorú by mala sprístupniť spoločnosť Google. Vrchol tohto astronomického a technologického pokroku predstavuje zatiaľ najväčší a najdrahší projekt v súčasnosti, a to vesmírny teleskop Jamesa Webba, spustený v decembri roku 2021 pod záštitou NASA, a už nám stihol poslať aj pár pekných obrázkov. Samozrejme, na toto všetko potrebujeme vyštudovaných odborníkov, potrebujeme softverových programátorov, inžinierov a technikov, ktorí navrhnú a postavia teleskopy. Človek, ktorý z týchto prístrojov následne vyhodnocuje dáta, je astrofyzik, ktorý sa zaoberá fyzikou vesmíru a taktiež fyzikálnymi vlastnosťami astronomických objektov, ako sú napríklad hviezdy alebo galaxie, a tiež skúma ich vzájomné interakcie. No a nakoniec potrebujeme ľudí, ktorí sprostredkujú vedu verejnosti a učia o nej, ako sú napríklad učitelia, profesori, spisovatelia, umelci a dokonca aj tvorcovia videí. Zamyslite sa nad tým. Pozorovateľný vesmír má rozlohu asi 93 miliárd svetelných rokov. Nachádza sa tu nespočet hviezd, ako je Slnko, a veľa rozmanitých exoplanét, pričom niektoré z nich sú podobné našej Zemi. Naša galaxia je len jednou z miliárd iných galaxií, takže hypoteticky môže byť vesmír plný života. Poháňa nás zvedavosť a na výskum míňame miliardy. Hviezdy explodujú a keď vybuchnú, vytvoria materiál života, ktorý sa nachádza v našich telách. Železo v krvi, vápnik v kostiach alebo fosfor v našej DNA, čo sú prvky, ktoré sa tvoria iba vo hviezdach a bez nich by sme neexistovali ani my. Vesmír je preplnený svetmi, ktoré sú bizarnejšie, než si dokážeme predstaviť, a väčšinu z nich sme ešte vôbec neobjavili. Či už túto sériu pozeráte s cieľom vzdelávať sa alebo len tak pre zábavu, môžem vám zaručiť, že to, o čom si budeme hovoriť, vás určite uchváti a možno tu budete počuť veci, ktoré zmenia váš pohľad na svet. Tak čo? Ste pripravení vyraziť vpred na našu cestu skúmania vesmíru? Na budúce uvidíte. Povedzme, že teraz ste pripravení na pozorovanie a všetko, čo musíte ešte urobiť, je výjsť von a pozrieť sa hore. A tiež samozrejme platí, že čím máte lepší zrak, tým viac hviezd uvidíte. Napríklad hviezda Spica je modrá. Aktuálne na oblohe môžeme nájsť 88 súhvezdí, takže napríklad v súhvezdí Kentaura je to Alpha Centauri. Sa nachádza najjasnejšia hviezda Alpha Leonis, ale v praxi používame názov Regulus, kde môžete pozorovať oblohu takmer ako naši predkovia pred stovkami rokov. Ak by ste boli vo vesmíre, nevideli by ste blikať nič, pretože tam nie je žiadny vzduch, nie je to UFO, ako si veľa ľudí myslí. Presne na hranici viditeľnosti a niektorí ľudia s veľmi ostrým zrakom ho môžu vidieť ako veľmi slabú a malú modrú bodku, ktorú by pravdepodobne nerozoznali od slabej hviezdy. Ale ako je možné, že hviezdy blikajú a planéty nie? Ale je tak malý, že ho nikdy nezbadáte.